Takže ideme znova, hej? Hej. Dobre, čiže, dobrý deň, ty začni. Takže zdravím z ľuďom, neviem, odnova. Takže zdravím do No, ja to vždycky, ja dám intro z San Andreaska. Takže zdravím vás ľudia, moje meno je Monolp. Dneska vás vítam u CS2. Keď ste si nevšimli, tak som Monolp. Takže tak. Hrajem s kamarátom. Dobrý deň. Matus.kolar13. No daj ready. No. Pardon, keď tu budú lietať N-bomby, ale čo už. Ja som taký, vychovaný ulicou. Vychovaný Pokémongo. Budeme hrať Nuke. Big Many. Áno. A tu si ty. A pozrieš si to video, čo teraz budem nahrávať. Čo teraz nahrávam. Možno. Takže nie. Nie, no dobro, počkaj, vieš čo? Nie, robím si. Pardon, keď tu bude lietať narážky ako na človeka z druhej svetovej. Ktorý bol nepekný človek. A tak stále lepšie ako môj kamarát menom David. Či nie, David je debil, to nie je ani Michal sa pozri na svoj YouTube kanál. Na chvíľku. A tam nebude N-word, a tam nebude N-word. Toto už ma celého zakážu. Môžeš si niečo? Všimol som si do čoho? Ničo. Nič? Nič. Ale to je súb. Aha, to som si nevšimol. Lebo ja mám doteraz 13. Pán Boh 13. No ľudia, už sme blízko 15 odberateľom. Tak na 15 odberateľov môžem dať nejakú odmenu vám. Tak Dáš zadarmo skin za 1 cent, ne? Keby som mal peniaze. Nemáš žiadne skiny? No ako mám, ale tie si chcem nechať. Za dačo vytradujem. Za Dragon Lord. Ja ti už keď je odberané, dobre, aha. No. A nemusíš ma odberať. Tak som odberať. To, že som tvoj kamarát, ne? Čo som tu chcel rozobrať v tomto videu po dlhom čase? Čo som chcel rozobrať? No, dole. Kurník. Možno pôjde zad? Chcel som tu rozobrať na tomto videu, že môžete so mnou hrať. Na hrách, na streame, aj na YouTube videu. Je niekto na tvojich streamoch? Väčšinou Oliver. Lebo Oliver vždycky spozoruje, že streamujem, tak sa tam pôjde na pár chvíľ, pár minút tam bude a líkne to. Sorry, tu. No, toto bude dosť zácne, keď pôjdete so mnou. Kompet, alebo kľudne aj Wigmany, aj 1v jednotky. On robí T-pose. Lebo budúcne, až keď budem väčší ako slavnejší, ako nie slavnejší, nechcem sa vyzdvihovať, nie som naigovaný jak nemenovaný človek menom David, ktorý je pekne kaknutý na hlavu. Iba, že nemenovaný človek menom Oba. Taký človek hlupý. Nevie rozmýšľať. A ešte spolu aj s jeho kamarátom nemenovaným začína na to. Lebo budem hrať, keď budem, že už viac odberateľov budem mať, tak budem hrať za skiny. Nechcem za skiny práve, ale skôr za kamarátov, čo? Za obličky. Za kamarátov? Za obličky. Budem hrať. A to je asi všetko, čo som chcel rozobrať. Kľudne predám aj svojho kamaráta. Okno. Predám Olivera. Okno.
Jaké A okno? okno? Kľudne predám kamaráta Olivera. Dole. Ja viem! Predám kľudne môjho kamaráta na súčiastky. Rozoberieš ho ako auto v nemenovanej hre. Nemenovanej hre, v nemenovanej hre. Jedna začína na R a druhá začína na D. Nie, ty nechápeš, tam kde sú auta. No však, Dust. Začína to na Dust. Dust 2, áno, máš pravdu. Suka, блядь, Pineda, choj! Bát, chápeš. Aha. On to vydržal. Ukáž to, čo je za kapra, toho uvarím. Predám svojho kamaráta, jeho pohlavie je croissant. Kusemek, čo? Čo? Nie, čo to... On čo, je ďalšie croissanty, croissant, papa croissanty. Nie, ale to je banutý čen, neviem, či to môžem... Ja to serem, dostanem strike, budem sa na nich sťažovať. A začnem natáčať, vieš na čo? Na YouTube Shorts. Neozváraš dvere, prosím ťa. Možno okna budú. Za sebou. Neviem. Obuch dvoja. Máte jeden. Tak vidíš, že musí... Tak nič. Bo oni Ešte tam idem... si asi nevšimli tie dvery. No a ešte čo? Že, no, že 15 odberateľov bude mať, tak môžem dať nejaký... Vyzril. Dajme tu nejaké lajky, ne? Zdieľajte videjko, aby sa to aby sa to dostalo čo najviac k ľuďom. A čo také ešte? Ja neviem. Dajte nejaký nápad na oslavu 15 odberateľov. Okno. Ide na bečku hore. Ide hore. Je rampa. Rampa? Dobré. A to ja to vyhrám na čas. Zaboxy. To zabije. Mám mu plesne bombu. GG. Že v budúcnosti budem hrať za skiny. Som si povedal 5 krát. Kľudne aj o skiny budem hrať. Nie. Už budem mať 27 rokov, nerobím si srandu. I'm just joking. Because I'm a joker. Srac. Nepotrebujem. Okno. Ok. Okej. Yes! A typujeme, že budú Dobrá, už je von. Už von, ne? On utíkal, to debilko. Utíkal. On to obehuje celé. Zbytočne. Asi by si mal shiftnúť. On určite je na okne alebo na dverách. A vieš to na čas. Nie, ja by som... Kempy. Kde? Hore na tebou. Teraz bude niekde. Kempy, nie? Na čas. No piči, ja dostanem fakt žltačku už. Nič. Robíš shorty? Jeden short som vydal. No ja som ho už videl. Skvelý Ja je. si ho nechám pustený. Skvelý je.
Ten short. Mhm. Normálne. No. Pec. Čo? Nie, mačka, nie, pigmin. Sorry, som sa pomýlil za zviera. 160 rokov mám. Si debil. Máš malé pelko, tak asi preto. Koľko si mal? 5. 17. A ja som mal 17. Au, do pi... Takže čaute lidi! Dávaj. Dneska vás uvidíme u sranie. Ja som Fizi 2. Len nie pre deti. Kde je to zbraň jeho? Ja mám zbraň. Ale ty máš jeho zbraň? Kde? Ja ju mám v rukách, ty. Yellow. Je Global Offensive Badge. Si kokot. Kde je? Tam je zadu. Dobre, ty. Hecka, jak... Ale hraješ jak debil. No to máš pravdu. Nechcem to rukovník. Ja som mu tak chcel, no ona bola taká dobrá, som s ňou dobre hral. Už ho nemám, už v živote neuvidím. Dáš mi rukovník. Ja si potom niečo kúpim. Však prestaň na tú húckať. Jo, dvere. Drevo, áno. Boha. Genshin Impact. Keby takto chcel so mnou spoluprácu, tak napíšte na e-mail edwardbubak8gmail, či nie 8, nemám 8 rokov. Ale založil som si ho, Dáš mi rukovnicu. Kúpim čo chceš. Edwardbubak 8. U 8. som si založil ten Google. Tak preto tam je 8. U 8. pre info. Takže nedávno. Gmail, to ten zavinač, gmail.com. Nejaká spolupráca by sa našla. Kľudne aj za 5 eur. Za 1 cent. Áno. Mne vystačí všetko. Rád by som našetril si na ten rank. Bo ja som chudý. R opačne. Vieš koľko je? Ja viem napočítať do nekonečno. Rampa obývaja. Tak to mi volá. To skôr týmto komu som prehral. Sonia! Kúpim ti zbraň a ty mi kúp blokov, okej? Sonia! Serbi. Ona sa obesila. Hej! Michal. Nemôžem. Kúpim broku, ja ti kúpim čo? Nič nechcem. Počkej, tu máš HP. Nič nechcem. Ja som Ja už kúpil. nepočujem, lebo pes mi tu sedí na sluchátkach. Na lici. Nepočujem ťa, BTV. Ja len hovorím random srač. Sonia. Možno mám 1 HP. Ja sa lagujem. Oj, 900 ping. Nehore! Yes! S 1 HP. Aha, tak GG. A ja som mal 1 HP. Dobre, tak dovidenia. No tak kamarát už ide, tak a ja už idem.
si kúpiť zjesť. Tak ľudia, pre toto video by to bolo všetko. Pa, pa, pa.